to možno aj pre vás trošku prekvapujúce. Bol to veľmi rozpepaný výkon z začiatku. Hral som otrasne. V hlave mi chodilo, že koľko ľudí sa na mňa pozerá a také kraviny. A potom som sa druhý set uvoľnil, čo bolo aj na výsledku trošku vidieť. Neviem, koľko skončilo, 6-0, 6-1, také niečo. A potom v treťom sete som len pokračoval v tom, čo som hral druhý set a on bol strašne nervózny tiež, si myslím. Viac si kazil z forehandu, sa strašne trápil, tak tam bola moja hlavná taktika mu to tam dostávať. A vyšlo to, no. No ale po prvom prehratom sete v zápäti dať kanára, tak to... Všetko to zo mňa spadlo a to išlo potom jednoduchšie, oveľa. Ako beriete vlastne toto víťazstvo? Hneď prvý zápas, voľná karta, respektíve divoká karta, víťazstvo? Tak bolo to asi... Ja som bol pre ňa asi najlepší los v tomto turnaji, on bol pre mňa asi najlepší los v tomto turnaji, tak bolo to také trochu šťastie, ale tak šťastiu treba ísť naproti. Šťastie praje odvážnym a ideme ďalej do ďalšieho kola, tak uvidíme. Sú to také možno aj dôležité zlaté body do... Jasné, že od budúceho roka sa bude nejako meniť ten rebríček, že sa budú počítať len ATP body z Challenge Row, tak super, že budem mať bod hneď. Dá sa povedať, že si už na niečo trúfame, alebo to je predčasné? Ďalšie kolo tuším, Pavlasek, Dančevič, jeden z nich. Tak ja už nemám čo stratiť, pojem do toho tak odvážne a uvidíme. Dúfajme, že to vyjde. Čo hovoríte na to, že ste teraz jednorazovo získali 8 bodov a vlastne, ak som dobre počítal, iba 2 ATP body predtým, čo získali v kariére? Mal som na tie 2 ATP body asi 100 pokusov a nedal som to a teraz 8, krása. Je to super. Je to aj taká možno motivácia, väčšinou hráčom taký zlomové momenty bývajú v kariére. Môže byť aj toto taký moment? No tak uvidíme do budúcnosti. Ja ešte by som chcel pozdraviť moje dve babky. Jednu do Pezinka a druhú do Ružindola. A ešte prezrajte, kto vás trénuje? Trénuje ma Janko Bublanina. Jan Krošľak, Bublanina je jeho prezývka. A ako dlho ste spolu, respektíve? Iba po pol roka, myslím. Uh-huh. Začíname ešte tak. A aké je to spolupracovať s takýmto hráčom, bývalým členom TOP 100? Je to veľmi ťažké, lebo je to tvrdý oriešok. A nevždy to s ním, tam si ma kameruje. Nevždy je to ľahké s ním vychádzať, ale tak podľa mňa zatiaľ je to, obidvaja si pochvaľujeme túto spoluprácu.